Ahojte, moje meno je Drew a v tomto videu som pre vás zozbierala 7 mýtov, s ktorými som sa stretla od bežných žien alebo ktoré nejako kolujú po internetoch. Dobre, začneme takým najbežnejším. Mýtus číslo 1. Potrebujem zvlášť denný a zvlášť nočný krém. Potrebujem ako potrebujem. A samozrejme, ak niekomu vyhovuje mať 2 zvlášť produkty, bežné konvenčné značky v drogeriach typu L'Oreal, Dermacol, Garnier, Nivea a teda viem, že často robia také duo packy, ako keby kde kúpite za lepšiu cenu, zároveň denný a nočný krém. Keď vám to takto sedí, vyhovuje, poriadku. Avšak, ja by som z tej vety tam zrušila to slovo potrebujem. Nepotrebujete mať zvlášť krém na ráno a zvlášť na noc. Môžete kľudne používať jeden krém, ktorý vám vyhovuje aj ráno, aj večer, ale ráno nesmiete zabudnúť aj na krém s faktorom. Krém, ktorý má aj SPF, sa nepoužíva na noc. Keď si kúpite nejaký ten duopack tých krémov, väčšinou má ten denný krém nejaký ochranný faktor, žiaľ v týchto bežných krémoch je to veľmi nízky faktor, väčšinou je to maximálne nejaká 20, čo je dosť slabé SPF. A nočný krém v takomto packu nemá ten ochranný faktor, čiže dá sa povedať, že preto je aj teda spôsobilejší na noc. Pokiaľ však máte krém, ktorý nemá ochranný faktor, ako som povedala, vyhovujem vám, môžete ho používať ráno aj večer, len teda s tým, že ráno na ten krém dávate SPF-ko, SPF-ko ide ako posledný produkt a večer to môže byť váš posledný produkt, ktorý použijete. Pokiaľ máte dojem, že ten nočný krém má akože ale nejaké lepšie, aktívnejšie zložky, popravde, ak je toto váš cieľ, zamerala by som sa skôr na kúpu riadneho séra, ktoré bude riešiť ten váš problém, ako by som si kupovala nejaký nevianočný krém, ktorý by mal teraz, ja neviem, vyhľadiť o 10 rokov. A áno, je ale pravda, že keď si väčšinou kúpite 2 takéto typizované krémy, že ten na deň je o niečo ľahší ako ten nočný. Tie nočné krémy zvyknú bývať také ťažšie, môže obsahovať nejakú, hlavne od týchto drogerkových značiek, nejakú slabšiu formu retinoidov. A naopak ten denný krém okrem SPF-ka môže mať, dajme tomu, nejaké antioxidanty. Mýtus číslo 2. Krém si kupujem podľa veku. Ja keď čítam niekde, že ženy, mám 25 rokov a omylom som si kúpila krém pre 35+, myslíte, že to môžem používať? Ja by som túto ustráchanú dušu najradšej objala, zatriasla ňou a povedala jej, že moja, jasné, že to v pohode, nič sa ti nestane. Rozdelenie krémov podľa veku je dosť taká zaužívaná vec, ktorá však v dnešnej dobe nehrá až takú veľkú rolu. Pri výbere krému sa treba orientovať podľa iných kritérií a tým najdôležitejším je váš typ pleti. Pretože vaša pleť v 35-ke, povedzme, že má treba, dajme tomu, prehlbenejšie vrásky, je už taká povednutá, môže byť už taká bez života, dajme tomu, začínajú sa ukazovať nejaké prvé hyperpigmentácie. Ale môžete mať sestru, kamošku, kolegyňu, ktorá má tiež 35 a jej pleť môže byť ešte taká, že celkom šťavnatejšia, plnšie života, vrásočky má možno len túto akože 2, možno čelo, keď akože sa pozeráte na ňu cez zväčšovacie sklo a vyzerá oproti vám oveľa lepšie. No a povedzte mi, tieto dve ženy, keby si kúpili rovnaké krémy podľa veku, tak ako čo by to spravilo. A potom druhá vec, s ktorou sa veľmi často na fórach stretávam, je, že ženy, poradte dobrý krém na vrásky. Ako ja chápem, že retinoidy sa často formulujú do krémov, v podstate tretinoin, diferin sú produkty krémového charakteru. Môže to teda navodzovať dojem, že toto je dobre na vrásky, tým pádom potrebujem krém, ktorý asi obsahuje tieto látky. Je to dobre na vrásky, ale myslím, že je toto tiež skôr také zaužívané z takých dávnejších a predošlých rokov. Ak žena chcela riešiť vrásky, mala si na to kúpiť krém. V dnešnej dobe už vieme, že sú od toho skôr séra, celková starostlivosť o pleť. Mne sa veľmi páči prirovnanie od Caroline Hirons, že krém je ako kabát. Má to byť produkt, ktorý sa vám hodí ako keby k hocičomu a nemusíte nad ním rozmýšľať, keď si ho na seba dávate. Predstavte si, koľko času trávite ráno nad tým, aký outfit si na seba dáte a kabát vlastne len hodíte na seba, zaviežete, idete. Tak toľko času by ste mali tráviť nad premýšľaním toho, že aké séra, aké aktívne látky, aké, neviem, tonery, esencie si chcem na tú pleť dať, čo chcem s ňou robiť. A krém je naozaj len tou poslednou časťou, nad ktorou nemusíte premýšľať a ktorá nehrá až takú kľúčovú úlohu v tej vašej skincare. Mne hlavne príde, že ženy, čo sa toto pýtajú, hľadajú ako keby odpoveď a tú spásu v krémoch z Lidlu za 2 eurá. Kozmetiku treba
kupovať podľa toho, čo chcem na pleti riešiť a podľa jej typu. Takže vek je veľmi orientačný a naozaj sa nemusíte báť, že by sa vám niečo stalo. A najmä, toto naozaj zvýrazňujem, pokiaľ si kupujete už spomínané značky typu Nivea, L'Oreal, naozaj sa nemusíte báť, že by tam bolo neviem čo, čo by tej vašej pleti urobilo, alebo že tá pleť by si nedaj Bože na to zvykla. Mýtus číslo 3. Musím používať očný krém alebo produkt, ktorý je určený na oblasť očí. Opäť vyškrtla by som tam nejaké to, že musím, alebo to, čo udáva, že oči potrebujú nejaký špecializovaný produkt. Pokožka okolo očí sa od tej na tvári alebo celkovo na našom tele líši iba tým, že je tenšia. To znamená, že má schopnosť viac absorbovať produkty, sú na nej tým pádom viditeľnejšie nejaké prvé známky starnutia, ale existujú ľudia, ktorí túto oblasť nemajú nejako špecificky citlivú a môžu si potrieť tretinoinom alebo SPF-kom s oktokrylanom pomaly očnú bulbu a nič im nebude, nebudú mať z toho žiadnu citlivosť, tak nech sa páči, nech to robia. Pokiaľ je vaša koža citlivá, máte oblasť okolo očí veľmi citlivú, bude mať pravdepodobne pre vás zmysel možno mať nejaký typizovaný, špecializovaný produkt na okolie očí, pretože tieto produkty na rozdiel od bežných krémov zvyknú byť vždy bez parfumácie, nezvyknú mať rôzne iritujúce látky, ale inak to zloženie je skoro identické s krémami. Krásne je to vidieť, keď som vám robila recenziu na radu od Neutrogeny Hydro Boost a kedy som porovnávala ich očný krém s jedným krémom z tejto rady a to zloženie bolo, že úplne identické. Neviem, či tam nebolo o jednu, dve zložky nejaký rozdiel, ale to neboli zložky, že by boli nejako extrémne dôležité v tom produkte. Je to žiaľ pravda, ale mnohé očné krémy sú iba predražené skutočné krémy, s tým, že dajme tomu možno tam nie je parfumácia. Väčšinou to zloženie je kombináciu humektantov, emolientov a okluzantov, čo je trojkombinácia, ktorú nájdete aj v krémoch. Avšak ich pomer následne tvorí textúru. Očný krém môže byť preto častokrát ľahší, než dajme tomu klasický krém. A práve preto sa kedysi aj zvyklo dosť apelovať na používanie tých očných krémov, pretože kedysi sa klasické krémy formulovali tak ťažšie, hutnejšie a naozaj to očné okolie nemuselo očný krém, nemuselo tento klasický krém dobre znášať. Očný krém je vyslovene o voľbe, nemusíte ho absolútne vo svojej rutine mať, môžete, keď chcete. Štvrtý mýtus. Som muž, tak si musím kupovať mužskú kozmetiku, som žena, kupujem si iba ženskú kozmetiku. Rodovo neutrálna kozmetika je podľa mňa veľmi zaujímavá téma, o ktorej sa nehovorí až tak veľmi často, pretože tiež tu dlhé roky bolo vlastne zaužívané to, že ak chcel chlap niečo používať, tak predsa išiel do svojej pánskej sekcie, kde mal na výber možno nejaký akože gel na ksicht a krémik, hej, a to bolo akože všetko. V dnešnej dobe už trošku akože tak značky niektoré robia, hej, že nejaké, kde tu nejaké pánske sérum, ale na druhej strane vzniká, ja keby som to teda mala tak povedať, že rodovo neutrálnych značiek, to znamená značky, ktoré svoje produkty buď neparfumujú, alebo i nejako špecificky neparfumujú tak, aby imponovali iba mužom, alebo imponovali iba ženám. A plus v dnešnej dobe x chlapov a mužov v kozmetickom svete, ktorí kozmetiku recenzujú, testujú. Oveľa viac mužov sa o kozmetiku zaujíma a keď si všimnete, aké značky testujú a recenzujú, sú to úplne bežné značky, ktoré v podstate používajú aj ženy. Sú to mnohé jednozložkové značky typu Gig & Gorgeous, The Ordinary, Revox, je to mnohá korejská kozmetika, Kiehl's, Paula's Choice, Sam Farmer, CeraVe atd. Totiž kozmetický produkt bol vyrobený tak, aby riešil nejakú konkrétnu úlohu. Čiže niekto naformuloval trebárs nejaký retinol, budeme sa baviť o retinol, aby to bolo jednoduchšie, pre ľudí, ktorí chcú riešiť vrásky. Ten retinol nerozlišuje, že či je aplikovaný na mužskú pleť, na ženskú pleť, či je aplikovaný na 60-ročnú pleť, na 20-ročnú. Ten retinoid, ako tá látka, má svoju úlohu, ktorú bude v tej koži robiť, z ohľadu na všetky tieto faktory, ktoré som povedala. Z toho teda logicky vyplýva, že áno, aj muži môžu používať v podstate hociakú kozmetiku, pokiaľ im vonia aj ženská kozmetika, môžu používať aj ženskú kozmetiku, na druhej strane ženy, pokiaľ im vonia pánska kozmetika, môžu používať pánske produkty. Väčšinou teda, pokiaľ je vyslovene nejaká značka orientovaná pre pánov, rozdiel oproti tým kvázi ženským produktom je iba v parfumácii a v obale. Muži jediné, čo potrebujú riešiť, je znovu, ako som už hovorila, hľadať si kozmetiku pre svoj typ pleti. Muži majú o niečo hrubšiu kožu ako my ženy, majú trošku vyššie pH, majú aj viac kolagénu ako my ženy. Pokožku majú oveľa lepšie hydratovanú, zaujímavosť,
že vraj takto isto fungujú aj deodoranty a antiperspiranty, že vraj je jediný rozdiel medzi ženskými a pánskymi iba v parfumácii, inak to zloženie toho produktu je že vraj úplne rovnaké. Mýtus číslo 5. Na tvár môžem používať krém iba ten, ktorý je určený na tvár. Blbosť. Telové mlieko nemá častokrát o nič iné zloženie ako krém na tvár. Opäť je to len proste nejaké trio emolientov, okluzantov a humektantov, ktoré v závislosti od ich koncentrácie môžu mať inú textúru. Áno, je pravda, že väčšina telových krémov sú hutnejšie, masnejšie, čo teda pleti nemusí vyhovovať, ale je aj veľa telových krémov, ktoré sú lahučké mliečka, ktoré sa rozotierajú a vstrebu ako nič. Pokiaľ takýto krém vám vyhovuje na tvár, s čistým svedomím ho môžete používať, môžete vlastne takto ušetriť, pretože si kúpite jeden veľký produkt, ktorý vám vydrží neviem ako dlho. No a samozrejme, že výrobca takéhoto krému nebude odporúčať to telové mlieko používať aj na tvár, pretože prečo by na vás nezarobil tým, aby ste si od neho kúpili telové mlieko, pleťový krém, ešte očný krém a všetko to má pomaly veľmi podobné zloženie. Áno, ďalšia vec je, že tieto telové mlieka väčšinou netestujú na tvári, takže za to je to pre nich také, že nerelevantné. A ako som spomenula, tie pleťové krémy obsahujú väčšinou oveľa viacej silikónov, ktoré robia produkt ľahším a preto je kozmeticky elegantnejším na používanie na tvár. Mýtus číslo 6. Krém na báze vody sa nesmie používať v zime. Toto som čítala niekoľkokrát a vždy ma zaujímalo prečo. Odpoveď nebolo skutočne jednoduché nájsť. Tá filozofia za tým je, že vraj teda to, že by vám mal zamrznúť na tvári. Avšak naša teplota priemerná je okolo tých 37 stupňov. No a aj v tom najchladnejšom počasí neklesne pod 26, hej, teda pokiaľ žijeme. To znamená, že akýkoľvek produkt, ktorý si naniesieme na kožu, on sa okamžite adaptuje na tú danú teplotu. Ja som x rokov nič takéto neriešila, podľa mňa to mnoho ľudí nerieši. Mám dojem, že všetci žijeme, fungujeme. 90% krému na trhu obsahuje v drvivej väčšine vodu. Posledný mýtus je to, že treba používať iba jednu značku kozmetiky. A s týmto súvisí už to, čo som tu omielala x krát, že produkt, keď je vyrobený s nejakým účelom, to znamená retinoid ide na vrásky, tak tomu retinoidu je tiež jedno, že či nanesiete naň krém od takej značky, olej od úplne inej značky, alebo či ste si predtým vyčistili pleť so značkou, od ktorej je tento daný retinoid, vaša koža to nebude rozoznávať. Nie je natoľko inteligentná, si predstavte. Jedna značka je super, pokiaľ nechcete nad skinke rozmýšľať. Pokiaľ si chcete kúpiť rad, ktorý nejako spolu bol vytvorený, mal by poskytovať riešenie nejakého problému, páči sa, kúpte si teda jeden rád, nemusíte nič riešiť, áno, vtedy to má zmysel, ale tu sa veľmi často môže stať to, že nemusí vám sadnúť, dajme tomu krém, nemusí vám jeden produkt odtiaľ sadnúť a čo potom, akože ste nahradí, no nie, no tak môžete to kľudne nahradiť produktom od inej značky. Taktiež kupovať si jednu značku a hlavne jeden produktový rád je dobre pre ľudí, ktorí sa nevyznajú do skincare, pretože tam nehrozí nejaké extrémne kombinovanie aktívnych látok, ktoré by potenciálne mohli tú pleť ziritovať. Čiže dôležité je to, aký produkt používate, akú aktívnu látku a nie že od koho. Teraz som sa na tým zamyslela, že vlastne tento posledný mýtus sa týka si všeobecne kozmetiky, nielen krémov. Tu sa to dá podľa mňa veľmi pekne prirovnať ku gastronomii. Napríklad zoberte si špagety carbonara. Hej, majú nejakú svoju receptúru, majú teda nejaké svoje základné veci, ktoré by tam mali byť, ale predpokladám, že aj v rámci Talianska, pokiaľ by ste sa hýbali od regiónu k regiónu, budú tam možno isté odchýlky, či už v procese výroby, alebo v istých ingredienciách, ktoré tam dávajú, alebo nie. Takisto aj všade teda na svete, hej, tie karbonári sú teda nejaké jedlo, ale nie všade ho pripravujú rovnako. Keby ste mali dve reštiky vedľa seba, hej, tak dajme tomu v jednej špagety karbonára budú robiť takým tým typickým slovenským štýlom, že na smotanie, hej, dajú vám tam ten sír, dajú vám tam nejakú anglickú slaninu, nedajú vám tam ani vajíčko. A treba z druhá reštika, ktorá je nejaká origo štalianská, tak vám ju urobí iba pekne s vajíčkom, dá vám tam pančetu, ozdobí vám to ešte bazalkou, hej. Stále sú to špagety karbonára, ale vyrobené trošku inak a stále dajme tomu základ toho jedla sú špagety, je tam parmezán, je tam teda nejaká tá slanina, len teda trebárs tá talianská verzia bude mať lepšiu slaninu, tá dajme tomu slovenská bude tam mať anglickú slaninu alebo nejakú slovenskú, hej. No a takisto tieto špagety carbonara nevedia, kto si ich dá do tela, hej, môže to byť
70-ročná babička, môže to byť, ja neviem, 15-ročný chalán, môže to byť 30-ročná mamička, alebo kto, hej. Takisto tí karbonári budú aj inak stáť na základe toho, že kto si ako treba scení svoje meno, aké súroviny použil, blablabla. A toto isté sa dá premietnúť na kozmetické produkty, na ich cenu, na to, že nezáleží, aké vekovej kategórie sú tie produkty ponúknuté a jedno s druhým. Dúfam, že teda sa to dá dobre na tomto príklade pochopiť. K dnešnému videu by to bolo všetko. Napíšte mi, o akých mýtoch, o krémoch ste počuli vy, ktoré som tu, dajme tomu, nespomenula. Pokiaľ sa vám tento kanál páči, veľmi ma poteší váš odber, palec hore na toto video, pretože to teda pomáha môjmu kanálu rásť a ja sa na vás budem tešiť ako inak v nejakom ďalšom videu. Ahojte!